Vieš si predstaviť ráno s týmto výhľadom? Baranec ako na dlani a Nízke Tatry pre tebou. Takéto výhľady sa nepredávajú. Tie sa žijú. Dvanáste poschodie, trojizbový byt s rozlohou 65 metrov štvorcových, kde každá izba má svoje súkromie. Dispozícia, ktorá dáva súkromie aj komfort. Kompletná rekonštrukcia, murované jadro, nábytok na mieru a spotrebiče v cene. Byt, ktorý zaujme na prvý pohľad a na druhý už ostaneš. A bonusom bytový dom, ktorý stojí tam, kde máš všetko po ruke a navyše zvuk šumiaceho potôčika priamo pod oknami a krásna príroda v zime aj v lete. Chceš vedieť viac? Volaj, píš.